Dobrý deň. Dneska vám ukážem, ako si vieme pridať do správy na Bluekiwi tagy, záložky alebo kľúčové slová, už nech to nazvete akokoľvek. Tieto kľúčové slová sú veľmi dôležité pre následné vyhľadávanie. Čiže keď niekto chce vyhľadať informáciu, ktorá je obsiahnutá v mojej správe a ja chcem, aby ju našli, čo je dosť dôležité, aby som to chcela, tak sa o to musím postarať a musím pomôcť systému tým, že zadám kľúčové slova. Takže tu vidíte otvorenú správu. Je to vlastne príspevok do súťaže, je to test o desatinných číslach z matematiky a proste potrebujem pridať nejaké záložky. Napríklad, ako náhle si vyberiete nejaký priečinok, kde chcete, aby vaša správa bola zaradená, automaticky to vytvorí záložku. Ďalej môžete proste kliknúť a napísať záložku, to znamená, je tento test matematiky. Ako náhle začnem písať, tak ten systém mi ponúkne istý už buď preddefinovaný alebo už použitý tag, alebo teda záložku, čiže nemusím to ani celé dopísať a je veľmi dobré vybrať si, pokiaľ to je to isté, čo chceme napísať. Kvôli tomu, aby to boli čo najviac rovnako napísané slová, a nie rôzne s malými, s veľkými a tak ďalej. Takže vyberáme ďalej. Test je pre 5. ročník. Ako náhle som napísala 5 bodku, tak mi to ponúklo ďalšiu voľbu. Je to test urobený v Socrative systéme. Je to test, to je dosť dôležité, takže dáme to do testov. A teraz by bolo dobré, keby sme tam pridali ešte niečo iné. Takže keď napríklad si zoberieme odtiaľto názov toho testu a skopírujem ho, čiže môžeme aj kopírovať, musíme všetko písať a vložíme, tak slová, ktoré boli oddelené čiarkou, ak si všimnete čítanie čiarka, zápis čiarka, pozícia, tak tieto slová on zápis a pozícia dal ako samostatný tag. Takže keď chceme, aby to bolo ako samostatné tagy, musíme tie slová oddeliť čiarkami. A to je všetko, je to veľmi jednoduché. Takže teraz uložíme našu poznámku, aby teda sme videli, ako to vyzerá. Potom následne tu máme uloženú poznámku a tu sú tie tagy, ktoré sme pridali. Ak si uvedomíme dodatočne kedykoľvek, čiže aj trebárs som sa prihlásila ďalší deň a otvorím si tú správu, ktorú som sem pridala, stále môžem ešte dodatočne pridať ďalšie značky. Je to len na mne, čiže keď kliknem sem na ďalšie značky, okienko sa mi znova otvorí a môžem proste pridávať koľko len chcem ďalších značiek. A samozrejme, keď sme skončili s tým pridávaním, musíme kliknúť na uložiť. V prípade, že si otvoríme správu niekoho iného, napríklad, ja neviem, si zoberieme pravopisné cvičenia a pozrieme si tagy tej správy. Ako vidíte, túto správu som sem nevložila ja, je to správa cudzej osoby. A ja si uvedomím, že áno, tu sú všetky tagy, ktoré sem tá pani kolegyňa vložila, tak ja môžem ešte pridať ďalšie, pokiaľ si myslím, že niečo vynechala. Čiže takisto môžem pridať aj do cudzej správy. Napríklad ona vynechala slovo testy a teraz si predstavte, že nejaký učiteľ bude hľadať práve tie testy a keďže ona to tam nedala, tak vlastne je možné, že tá správa možno sa ani nenájde a to by bola veľká škoda. Takže takto vidíte, že môžete pridávať aj ďalšie tagy.